Dobrý večer, kamaráti. Asi ste si všimli mnohých zmien, ako s mikrofónom a bez mikrofónu sa máte úplne inak. Ja by som rád vám vysvetlil compassion, čo je spolunažívanie v dobách, kde sa krčuje mäso a chytá ovocie rukou. Rýchlo, introspektívne trošku o sebe vysielam. Je to pekné, je to pravdivé, môže to byť zábavné. Čiže si siahnem najprv na seba a ono to musí stačiť. Nech sa páči. Eat for me. Po ďalšie. OK, sranda musí byť. OK, ahoj, čau.